Ahojte, v tomto videu si ukážeme veľmi dobré cvičenie na zadné stehenné svaly, ale rovnako na celé chrbtové svalstvo a rozdelíme si to na určité segmenty, ktoré sa postupne natiahnu. Poďme, môžeme ísť na to. Čiže začíname vláhu na chrbte s pokrčenými dolnými končatinami a postupne prejdeme s nohami za hlavu. Výborne, tak. Troška pomôžem. Super. V tejto pozícii sa snažíme mať dolné končatiny vystreté, nádherne si natiahneme zadné stehenné svaly, ale zároveň aj celé chrbtové svalstvo, ako som spomínal. V tomto alebo v tejto pozícii je dosť veľká páka na našu krčnú chrbticu, ktorú si dokážeme odľahčiť a zároveň potom vystrečovať nižšie segmenty, čiže Mario troška zvolni, výborne. Ak sa nám aj nohy mierne dvihnú, prípadne aj pokrčia v kolenách, vôbec to nevadí, pretože sa zameriavame na ďalšie chrbtové partie a potom postupne prejdeme ešte nižšie. Tak, a ostaneme v tejto pozícii. V tejto pozícii si znova zameriame pozornosť na najnižšiu časť a vôbec nevadí, ak sú tie dolné končatiny mierne pokrčené, pretože každý má úplne iný rozsah, úplne inú krivku chrbtice, každý bude možno cítiť rozdielný ťah a možno tlak v tých svalových partiách, je to úplne v poriadku. Dôležité je si pekne rozsekať tie časti, čiže vrátime sa do vystretých končatín s tým, že ratáme, že tam bude troška naponatú krčnú, potom mierne povolíme, Mario povolí aj dolné končatiny, pretože tam nemá taký rozsah a potom ešte viacej povolíme, aby sme natiahli spodnú oblasť chrbtového svalstva a následne sa plynulo. Vrátime, hop, tak, naspäť a môžeme ostať kľudne chvíľu vlahu na chrbte. Tento stretching je určite dobre známy, ale je veľmi dobré si ho pekne rozkuskovať a využiť z tej pozície čo najviac, hej? Pretože v každej jednej pozícii budete cítiť rozdielný ťah a tlak tých svalov alebo v tých segmentoch. Všetko záleží od toho, ako ste skrátení, aké činnosti ste v ten deň robili alebo akú ste mali tréningovú jednotku. Takže verím, že sa vám to páčilo a teším sa na vás v ďalších videách.